teraz, ak máte nejakú dobre vychladenú. Gratulujem, drahá moja. Nuž, je to krok vpred a dôvod na oslavu. Ja nemám čas na dovolenku. Chcela by som nejakú exotiku ako ty, ale nedostanem sa preč. Ako si dokázala odísť z Havaja? Rozmýšľala som, že sa usadím. No, ja neobsedím na jednom mieste. Poslala som po moju sestru Henny, aby prišla a pridala sa ku mne. Povedala som jej, Henny, budeme tu žiť na veky a pomáhať domorodcom. Kúpiš tu 2 stejky zo sviečkovej zatorko ako pol kila bravčovej kotlety v Edinburgu. A ona odpísala, moje zlato, že vraj áno, príde za mnou na Havaj, ja si to želám. No ja som jej povedala, že jej bude o mnoho lepšie, ak ostane tam, kde je. Henny bola na život v Tobermory priam stvorená. Chúďa, Henny. Ty máš sestru? Áno, mám. Henny bola šťastná, bola dobrá, chýbala mi jej tvár, môj miláčik, ale nemohla som ostať v Škótsku, hnusilo sa mi to neustále temno. Nijo, Marlen, čo poviete na drink, kým počkáme na ostatné? Vlastne, čo poviete na drink len tak? To bol týždeň. To muži boli vždy tí, čo sa tak opíjali. Ja som bola len jedna z dievčat, čo podávala saké. Ja som raz mala saké, rýchly horúci drink celkom povzbudzujú po upršanom dni. Jeden večer mal cisár povedať 3 kolá po 3 pohároch. Ale namiesto toho povedal 3 kolá po 9 pohároch. Tak si to viete predstaviť. A potom podal pohár môjmu otcovi a povedal: Nech ku mne túto jar priletí divoká hus. Nech čo? Literárna narážka na epos z 10. storočia. Jeho výsosť bola veľmi kultúrna. Hovoríme o cisárovi Japonska. Vlastne to bol bývalý cisár. Ja som raz stretla marockého cisára. Vážne, Izabela? Ale nebol starý? 29. 29 je vynikajúci vek. No, mala som iba 14. A vedela som, že tým niečo myslel. Ale nevedela som čo. Poslal mi 8-vrstvové kimono a poslala som ho späť. Keď nadišiel ten čas, len som plakala. Moje tenké kimoná boli škaredo roztrhané. Ale už v to ráno, keď odišiel, mal na sebe zelené kimono so šarlatovým lemom a ručne vyšívané nohavice. Bola som z toho nesvoja. Hovoríš, že ťa znásilnil? Nie. Samozrejme, že nie. Patrila som mu. Na to ma od malička vychovávali. Rýchlo som zistila, že mi je smutno, keď bol dlhšie preč. A nikdy sa mi nepáčilo vodiť k nemu iné ženy. No istotne som nikdy nevidela svojho otca opitého. Bol kňaz a nevydala som sa až do 50-ky. Môj otec bol veľmi pobožný človek. Tesne predtým, ako zomrel, mi povedal: Slúži ho veličenstvu, maj k nemu rešpekt. Ak stratíš jeho priazeň, vstúp do rehole. Ale tým myslel ostať v kláštore a nie túlať sa po krajine. Mnísi sú často potulní. Tak prečo nie rádové sestry? Myslíš, že som nemala? Nie. Aj tak som spravila len to, čo chcel môj otec. Ničo, Gret, daj si niečo na pitie. Ahoj, Gret. Pokúšala som sa byť dcérou kňaza. Umývanie, vyšívanie, charita. Z chrbtice mi odstránili tumor a strávila som celú večnosť na gauči. V
Študovala som metafyzických básnikov a hymnológiu. Máš rada poéziu. Zdalo sa mi, že sa mi páčia intelektuálne výzvy. Môj otec mal báseň v antológii. Otec ma učil latinčinu, aj keď som bola dievča, No, ale mne sa viac páčila manuálna práca. Varenie, umývanie, jazda na koni. Lepšie ako čítať knihy, no nie, Gret? Ale som si istá, že si veľmi inteligentná. Tvrdý život na čerstvom vzduchu. Nemôžem povedať, že by som si užívala svoj tvrdý život. Najviac sa mi páčilo byť cisárovou obľúbenkyňou. Ty si a mala nosiť nejaké tenky kone, Gret? chodba. Krása. Jana, vďaka Bohu, môžeme si objednať. No, poznáš tu všetkých? Práve sme sa rozprávali o latinčine a o tom, aké sme inteligentné. Jana bola zázračné dieťa. Čo ťa zaujímalo, keď si mala 10? Keďže anieli nie sú hmotní, nemožno ich nazvať individualitami. Každý aniel je teda samostatný druh. Áno, zabudla som všetku latinčinu. Môj otec bol hnacím motorom môjho života a keď zomrel, bola som veľmi smutná. Samozrejme, že si bola smutná. Môj otec sa modlil a zaspal na slnku. Tak som sa ho dotkla, aby sa prebral. Som zvedavý. Povedal a bol mŕtvy, kým stihol dokončiť vetu. To je šok. Ak by bol zomrel pri modlení, bol by šiel priamo do neba. Smrť je návrat všetkých bytostí k Bohu. Nemala som ho budiť. Zatratý šalát je len ignoranciou pravdy. Vždy ma priťahovalo učenie Johna Scotta, aj keď si občas mýlil Boha s celým svetom. Ja by som si dala krvavý steak, Gret. Že jaký? Ja som prirodzene členkou anglikánskej cirkvi. V kostole som nebola už roky. Mám rada vianočné koledy. Dobré skutky sú dôležitejšie ako prítomnosť v kostole. Tak teda 2 stejky krvavé a veľa zemiakov. Kanelony poprosím. Ale ja nerobím ani tie dobré skutky. Nože ja som sa snažila, ale no Henny robila dobré skutky. Prvá polovica môjho života bola samý hriech. A tá druhá... A čo predjedla? A ktorá sa ti viac páčila? Tvoje cesty boli len pokánie, avokádovú zálievku. Neužila si si ich? Pre mňa žiadne predjedlo! A vínu kartu. Bola som veľmi nešťastná. No, to som zvedavá. Bolelo ma spomínať na minulosť a myslím, že to bolo pokánie. Alebo vieš čo, Ničo? Vieš čo? Vieš čo? Alebo si bola nahnevaná. Nie. Nahnevaná nie. Prečo? Donesieš nám ten chleba. Nenašteš sa občas. Jáno. Ale z čoho? Nahnevaná. Áno, daj mi si ešte 2 praskaty a ešte nejaký chlieb, prosím. Snažila som sa pochopiť buddhizmus, keď som bola v Japonsku. Ale všetky tie narodenia a smrti nasledujúce po sebe celú tú večnosť ma naplnili najhlbšou melanchóliou. Mne by sa páčilo niečo aktívnejšie. Nemôžem povedať, že by som nebola aktívna. Celých 20 rokov som každý deň prekráčala. Ja nemyslím chôdzu, myslím v hlave. Moja hlava bola aktívna. Bolela. Myslím, že nie je nič dobré na tom byť aktívny v kacírstve. Aké kacírstvo? Ona nazýva anglikánsku cirkev kacírstvom. Existujú aj veľmi príťažlivé formy kacírstva. Nikdy som o kresťanstve nepočula. No, ja nie som kresťanka ani buddhistka. Ty si o tom nepočula? Bože, nemusíme všetky veriť v to isté. Vedela som, že keď pôjdeme na večeru s pápežkou, mali by sme sa vyhýbať náboženstvu. Ja si užívam každú teologickú debatu. Nebudem sa vás však snažiť presvedčiť. Nie som misionárka. Ja sama som vlastne kacírka. Na východe sú tiež barbarské praktiky. Barbarské? V nižších triedach. O tom som nevedela. Z teológie ma vždy rozbolí hlava. Jedlo je tu
inak by som mohla opustiť dvor, keby som sa nestala mníškou. Keď zomrel môj otec, mala som len jeho veličenstvo. Takže keď som stratila jeho priazeň, nemala som nič. Náboženstvo je tak trochu nič. Presne to si myslím. A tak som sa oddala tomu, čo zo mňa zostalo. No tak ničo, daj Ničo. si trocha vína. Nikdy ste sa tak necítili? Že už sa vlastne nič nestane. Že už si vlastne mŕtva. Cítili ste sa tak niekedy? Myslíš si, že tvoj život sa skončil, ale nie je to tak. Ale želáš si, aby áno. Smutné. Áno,